Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Takže vás pozdravujem. Je to séria, kde testujem svoje šachové vedomosti po kríze. V predminulom dieli som sa opäť dostal, tak povediac, do plusových čísel, takže mi nič nebráni v tom stlačiť tlačidlo Start, nastaviť si obľúbenú šipku a pozrieť sa na prvú úlohu. Som čierny, mám vežu a strelca super má vežu a dve ľahké figúry. Takže prehrávam o ľahkú figúru. Mám napadnutú dámu, ale je krytá so strelcom. Mám napadnutého strelca, ktorý je však krytý s dámou. Môj strelec sa nachádza na diagonále, kde je král, takže tento jazdec je vo väzbe. Pravdepodobne to pôjde nejako využiť. Keby som zaútočil dámou na strelca, super mi tú dámu zoberie, dám šach vežou z e8 na e1 a král má ústupové pole, takže tým by som asi veľa nezískal. Musím hľadať niečo iné. Keby som sa hneď zdal tej väzby, keby som vzal toho jazdca na C3. Super. Ak nechce prísť o figuru, by musel toho strelca vziať svojím strelcom. A opäť by som tu už potom nič nemal. Bude tu určite nejaký taktický motív súvisiaci s tou väzbou, len ešte neviem aký. Mohol by som pohroziť matom ťahom veža na B8 a no, bola by to iba planá hrozba, pretože keby som zobral potom toho jazdca, on ma zoberie so strelcom, ja by som pokračoval dámou a tú dámu by som prišiel. Takže ani toto nebude. Ale čo keby som vzal dámu na F3? Super, by ma samozrejme potom vzal pešiakom. No a teraz by som to už mohol využiť. By som získal ľahkú figuru. By som zobral vežou strelca na E1. Ak by super nechcel prísť o materiál, by ma musel vziať
dal by som mu šach, čo by bola vidička a dobral by som vežu na E1 a mám materiál. Takže malo by to byť v poriadku, pretože po braní veže na E1 mojou vežou nemôže bielými vziať to strelca vežou, pretože je vo väzbe. Takže beriem dámu, beriem strelca, vidlička a veža je moja. Začalo to dobre, už sa mi prestalo stávať, že prvý problém vyrieším. Skúsime sa teraz pozrieť na tie chyby. V minulom dieli mi to nešlo, tak začneme od konca. Toto bola chyba, kde som sa neodvážil vziať tú väžu, pretože som predpokladal, že môžem ustúpiť iba na pole F2, ale ja môžem ustúpiť teraz aj na pole H1. To som si neuvedomil, že keď bola dáma tu, tak som musel to jazdca kryť aj kráľom, ale dáma odišla, tak na jazdca už utočí iba tento jeden strelec, takže stačilo jednoducho ustúpiť do rohu a to som nevidel. Musím pozíciu posudzovať dynamicky. Takže chyba číslo 2. Veža na E8. A tu som prišiel na to, že môžem obetovať kvalitu, ale potom som hneď zahral šach. Keď zoberiem väžu, tak tým vlastne získavam celkovo ľahkú figuru, pretože obeť tej dámy je iba dočasná, po vidličke ju získavam späť. Opäť poučná chyba. Chyba číslo 3. Tu som na záver opäť eufórii nenašiel jednotiahový mat. Začínam šachom, čím bielemu dávam aj jedinú možnosť, aby mi vzal tohoto pešiaka. A tu som uvažoval iba o ťahu strelcom. Tento ťah alebo tento ťah, ale správne bolo dať hneď jednoťahový mat. Chyba číslo 4. To je. Som si uvedomil, že král má iba. Nie, to nebolo on. Že král má iba jediné ústupové pole. A toto nie je tá situácia. Zaujímavé, že na tento problém si nejako ani nespomínam. Na túto chybu som úplne zabudol. Ani neviem, akú chybu som tam vlastne. A už viem. Som si postavil dámu a v priebehu úvah som zistil, že tú dámu budem musieť obetovať. Ale vychádzalo mi iba, myslím, že obetovanie za väžu. No a ja môžem za dámu získať tieto dve figúry. Čím aj tak celkovo budem mať prevahu do konca veže.
pokračujeme posledným problémom, ešte ho tu vidieť. Aj tento problém mám rád. Zaujímavé, že chyby ma mrzia, ale na druhej strane ich mám aj rád. Na chybách sa človek najlepšie učí. Takže tu som si mohol dovoliť zjacht toho pešiaka a aj postúpiť týmto, pretože vďaka väzbe si môžem postaviť dámu. Tak chyby sú za nami, pomaly spoza mrakov vychádza slnko, tak keď sa to stane, sa zmenia svetelné podmienky, tak sa vyparím, ale táto lekcia bude pokračovať, takže vrátim sa späť na tú prvú stránku. Takže ideme ešte len na druhý problém. Som bielý, mám dve ľahké figúry a dámu. Super, má tiež dve ľahké figúry a dámu. Mám tu dámu napadnutú. Ja mu neútočím na nič. Tak. Toto bude zaujímavý problém. Okrela pravdepodobne nepôjde, aj keď tento pešiak je tu nebezpečný. Takže o kráľa naopak pôjde. Môžem si dovoliť postúpiť tým pešiakom dopredu. Ak mi zoberie dámu, ja si postavím dámu a bude to s matom. On sa môže brániť jedine tak, a je to iba dočasná obrana, že zoberie tohto pešiaka dámov. Keď mu dám ten šach, tak predstaví dámu, ale je to samovražda. Myslím, že nemá čierny spôsob, ako mi zabrániť postaveniu tej dámy. Jedine sa môže pripraviť na ten možný mat, napríklad ťahom H6. Asi postavím dámu, no a potom si môžem prípadne zachrániť túto dámu. Nevidím tu problém, takže idem dopredu. Nejaký šach je bez zuby. Takže idem dopredu. No, túto obranu som ani nevidel, že by sa dáma jednoducho vrátila. No a teraz čo? Problém prakticky začína až od teraz. Tak môžem si dovoliť ťah dáma na A3. Keby ma vzdala superová dáma, dostane super mat. No a čo tým získam? Dáma sa môže skryť v podstate napríklad na D8. A čo ďalej? Tento strelec je v podstate mimo hry. Tento strelec by sa mohol zapojiť do hry. Keby tu bola ešte dáma, tak utočíme na pole F8, ale momentálne hlavný problém je, čo s touto dámou. Kde s ňou ísť. A zdá sa, že keď si čierny zachráni dámu, teda zabraní matu, tak potom ja získam tohoto strelca, pretože po ťahu dáma na A3
sa niekde presunie s dámou. Ja presuniem dámu na A7 a tohoto strelca mám. Nemá kde ustúpiť, mám tu dobrých pešiakov, takže prídem od tohto cenného pešiaka, ale budem mať materiál. Viac ako materiál tu myslím nie je. Zisk 2 bodov, pretože stratím tohto pešiaka. By mohol stačiť. Takže idem na to, dáma na A3. A pokračujem v svojom pláne. Dokonca ustúpil čierny dámo tam, kde som čakal. Tak idem dáma na A7. No. Toho strelca mám. Tak všetko ide zatiaľ podľa mojich plánov. Pekne sa na to pozerá. Úloha číslo 3. Som čierny. Nasleduje pitie čaju. A pokračujeme ďalším problémom. Nejako to nepomohlo príliš na tie hlasivky. Takže mám dve veže, strelca super má vežu a dve ľahké figúry. Mám napadnutého strelca. Otázka je, prečo mi ho bielý hneď nevzal? Mal šach. Takže som materiálne na tom lepšie. Mám navyše kvalitu. Tento strelec je vo väzbe. Mne tu hrozí šach. A vďaka tomuto jazdcovi to bude aj mat. Takže mal by som postupovať iba pomocou samých šachov. Toto je vlastne určitý druh napovedy. Keď hrozí mat, iba šachy. No a jediný šach, ako môžem dať, okrem brania strelca na F1, je zobrať tohto jazdca na G5 dámov. Je to šach. A skôr si preskúmame tú prvú možnú odpoveď, že nás bielý zoberie pešiakom, zoberie dámu pešiakom. No a potom príde veža na G4 šach. Bielý nemôže predstaviť, strelca je vo väzbe, musí ustúpiť do rohu a po braní strelca na F1, vežou C1 to bude mat. No a to je vlastne jediná možná odpoveď, že má bielý zobere pešiakom, pretože no, nie je, môže ustúpiť do rohu, no a dostane tiež mat. Vežou z F1, takže malo by to byť riešenie. Nevidím tu žiadny problém, žiadny medziťah, ktorý by tie moje plány zhatal. Takže šach. Šach. A mat. Vyzerá to tak, že hrá dôležitú úlohu pri riešení týchto problémov pohoda. V priebehu týždňa som unavený a robím také školácké chyby. Teraz je sobota ráno a zatiaľ všetko v pohode. Mám 8 bodov, tak aj prípadná jedna chyba by ma mala udržať
zelených číslach, ale už by bolo na čase urobiť lekciu bez chyby. Takže úloha číslo 4. Som biely, mám väžu dámu, super má jazdca a dámu. Takže vyhrávam o kvalitu. Opäť mi tu hrozí jednoťahový mat. Tá dáma je tak nešikovne nedá sa povedať, že nešikovne. Som myslel, že toto bude mat, ale môže sa vrátiť. No a teraz je otázka, či sa mám uspokojiť so ziskom tohto jazdca, pretože keď dám šach, čierny môže predstaviť väžu. Lenže aby som získal jazdca, ale dostal by som mat. No až teraz som si všimol, že vlastne tá väža čiernemu visí, že ju môžem vziať. No ale zase je tu ten rovnaký problém. To bola obeť kvality. Keď to zoberiem dámov, tak mi hrozí túto mat. Takže ja to nemusím zobrať dámov. Ja to môžem zobrať jednoducho pešiakom. Vtedy mi ten mat nehrozí. Dostanem šach. Ustúpim. Bude tam naháňačka. Lepšie by bolo, keby sa mi podarilo miesto tej naháňačky radšej nejako zmatovať súperovho kráľa. Takže keby som skúsil šach veža na c8. Je tam dosť možností obrany, je možný návrat veže, ústup kráľa na pole g7. Ktorú možnosť si zvoliť. Ak nájdem bezpečný ústup pre kráľa po gana f3, tak skúsim tú väžu zobrať. Takže gana f3, šach, ústup kráľom na g2 a ďalší možný šach je z pola b2. Budem musieť tým kráľom postupovať ďalej. Dajme tomu na pole g3. Na pole g3. Môže nasledovať šach z pola c3. Môžem ísť kráľom na g4 a skadiaľ môžem dostať šach takto. No je to naháňačka. Plán zvolím takýto. Už sa objavilo slnko, takže radšej pre istotu sa vyparím a pokračujem takto. Pitím čaju.
Takže plán bude takýto. Skúsim nájsť mat a keď to nepôjde, tak zoberiem tú väžu. To bude, myslím, že jednoduchšie, ako kľúčkovať tu s kráľom. Takže mám dve možnosti, ako začať tým šachom. Dať šach väžou alebo dámo. Skúsime šach dámo. Dáma na e8 šach. Pretože mám ťažké figúry na 8 aj 7 rade, tak čierny sa, dajme tomu, že vráti s väžou. No a tým môj útok aj skončí. Nemôžem si dovoliť vziať to jasca dámo, pretože dostanem mat. No a tento jazdec mi kryje to pole E5, takže nemôžem dať šach ani po diagonále. Takže tu by moje šachovanie skončilo, tak skúsime ešte veža na C8. Tu by sa mohol opäť vrátiť čierny s vežou. Keby som tie veže vymenil, super dostane na F8 dámu. A teraz mi hrozí mať dámov na F1. Tak opäť si nemôžem dovoliť vziať toho jazdca. Tak ak som niečo neprehľadol, tak jedine, čo mi zostáva, je zobrať tú väžu. Už som podobný problém mal, keď som váhal s braním tej väže a nevšimol som si ústupové pole v rohu šachovnice. No ale beriem väžu. Správne. Takže jediným ďalším ťahom je ústup kráľom na G2. A tuto našťastie končí. Naháňačka sa nekoná. Je tu len jeden komentár. Takže veža na F3, G na F3. To sme zahrali. Takže získavame tým kvalitu. Alebo ak berieme do úvahy aj tento ťah, že bielý, teda čierny obetuje vlastne kvalitu. Keby sme zahrali dáma na F3, tak by sme dostali samozrejme mat. O tom som uvažoval. Teraz je tu aj možnosť dáma na E8. Aj o to som uvažoval. Veža na F8 a nemám žiadne hrozby. Takže som spokojný. Úloha číslo 5, dúfam, že posledná. Som bielý, mám vežu a dámu. Súper má tiež vežu a dámu. Čiernemu visí veža, mne tiež visí veža. Navyše tú vežu by mi zobral čierny so šachom. Jednak to som troška asi zle povedal, takže to je zaujímavá pozícia, pretože čiernemu visí veža. Čiernemu dá sa povedať, že visí aj dáma, pretože
mu ju chcem zobrať. Čierny chce zobrať moju dámu. Tak vy si takmer všetko. Všetky 4 figúry okrem kráľov. A teraz, akom poradí to zahrať? Tak mat mi našťastie nehrozí, mám tu výfuk, veľký výfuk. Takže ako to zahrať, aby som získal materiál? Typujem, že tu pôjde o materiál. Matovanie kráľa sa nechystá. Ale ten kráľ môže zohrať dôležitú úlohu. Keď si zachránim svoju dámu šachom, potom môžem zobrať superovú dámu. Keby som ten šach dal z pola B8, to by nebolo dobré. Mohol by predstaviť, dajme tomu, vežu. Ale ja môžem ten šach dať aj z pola H8. To je ťah, ktorý by som asi cez pracovný týždeň nevidel, ale teraz ho vidím hneď. Takže asi únava hrá asi dôležitú úlohu. Je to prakticky dokázané, vedecký dôkaz, že únava sa počíta. Takže keď mu dám teraz takto šach, tak mám dámu za väžu. Nie je na to žiadny termín, to je zaujímavé. Keď získam väžu za ľahkú figuru, je to kvalita. A keď získam dámu za väžu, tak nie je preto špeciálny termín. Aspoň o žiadom neviem. Takže dávam šach a beriem si dámu. Nič lepšie nevidím. Takže konečne po dlhom čase 5 problémov po sebe dobre, a to som už pomaly uvažoval, že túto sériu ukončím. Takže sa s vami lúčim, vypariť sa nemôžem, už som vyparený.